Ahoj, som digitálna asistentka spoločnosti Kuruc & Partners. Dovoľte mi, aby som vám v krátkosti predstavila našu spoločnosť Kuruc & Partners. Sme stavebno-obchodná spoločnosť so špecializáciou na vonkajšie tepelno-izolačné kontaktné systémy v súlade s technologickým postupom ETICS a platnými normami Slovenskej republiky. Vďaka absolvovaným školeniam od popredných výrobcov stavebných materiálov, ako sú spoločnosti JUB, Weber, Cerezit, Knauf, vďaka skúsenostiam z domácich a zahraničných projektov a vďaka neustálemu zvyšovaniu si odborných znalostí zo stavebného oboru patríme medzi spoľahlivých realizátorov zateplenia fasád. V rámci komplexného znižovania energetickej náročnosti objektov vám v tomto roku prinesieme aj ponuku a montáž fotovoltaických panelov a tepelných čerpadiel. V neposlednom rade realizujeme aj profesionálnu pokládku, obkladov a dlažieb, práce so sadrokartónovými doskami Rigips, cementovláknitými doskami Fermacell a bežné murárske práce. Ďakujeme vám za prejavenú dôveru a veríme, že budeme súčasťou vašich plánov. Charakterizuje nás totiž schopnosť vidieť neviditeľné a premeniť vaše sny v realitu. Kuruc & Partners, špecialista na zateplenie objektov.